holandskú modelku a influencerku Veru Diekmans sledujú milióny ľudí. 26-ročná kráska teraz zverejnila na svojom TikToku formulár zvaný Prihláška na frajera, ktorým sa pokúša nájsť si kompatibilného partnera. Počas prvého dňa jej prišlo vyše 3000 vyplnených formulárov. Vo formulári boli okrem iných aj otázky, či uchádzač stále býva s rodičmi, či má vlastné auto, stály príjem, alebo či má nejaké kamarátky s výhodami. Záujemcov neodradila ani základná požiadavka, aby bol jej vyvolený ustavične vtipný a musí milovať animované rozprávky. Už si, Michal, no. Už si Tomáš poslal. 10 krát. No. Ale na druhej strane nikde sa nepíše, čo ponúka ona. Hej. Tak som sa pozrel, dal som si ju vyhľadať. No, väčšinu informácií, ktoré som o nej našiel, pochádza naozaj z dospelých stránok. A pre stránok pre dospelých. Takže to, čo mi mohla ponúknuť, už ponúkla. A bolo to fajn, ale zažil som už aj lepšie. Ale na druhú stranu, nejde ona na to zle. Ako biznis plán, lebo ona presne vie, čomu sa chce vyhnúť, hej? Ona sa chce vyhnúť mužom, čo jazdia v aute požičanom od sestry, alebo takým, čo peňaženku nabíja manželka, prípadne takým, čo čerpajú výhody od kamošiek, ale iba pokiaľ letí priestorom dieťa. Hej? A dvíham ešte naozaj varovný prst, ako nech zváži, lebo naozaj, čo si želá, lebo taký ten smiešný a infantilný, ktorý má rád, iba proste, ktorý by rád ju hýčkal a opatroval, to není teda žiadna výhra. Jedna mladá, z ktorej kurizoval chlapec, sa ho pýtala, no keby náhodou sme sa vzali, tak kde budeme bývať? Dúfam, že u vašich. Ale to není možné, oni bývajú ešte u svojich rodičov. Tak ona hovorila, tak potom nič. Ja si mi pripomenula iný príbeh. Boli dvaja na Valentína, sa odohralo to, čo by sa na Valentína malo. Potom si pustili romantický film, pozerali spolu romantický film, končí samozrejme svadbou. A keď film skončil, tak sa dáma otočila na pána a hovorí, myslíš, že aj my budeme mať svadbu? A on jej hovorí, prosím ťa, kto by si nás vzal? Ale inak toto je zaujímavá vec, že tieto inzeráty, že ak ty chceš presne vylúčiť všetko a aby si teda našiel to, čo presne hľadáš, že jedna taká dáma, ktorá mala za sebou veľmi zlé manželstvo, aj také, že bolo tam aj asi domáce násilie a vôbec akože naozaj zlé nechal a toto tak celá nešťastná, si chcela tomuto vyhnúť už, tak si napísala taký inzerát, že teda, že chce, hľadá muža, ktorý akože ju nebude byť, ktorý jej neujde s inou a ktorý je veľmi dobrý v posteli. A dlho sa nikto neozýval, lebo však sme na Slovensku. Až po nejakom týždni ma niekto zvoní pri dverách, tak ona tak vybehla, otvorila a počuť, tam sedel chlapík na invalidnom vozíku, bez nôh, bez rúk a sa usmieva. A ona mne pozerá, že a ty čo tu chceš, môj zlatý? A on sa tam došiel na inzerát. Však sa za pozri, a on čo? Však pozri sa, mám ruky, nemám, nemôžem ťa zbiť, hej? Mám nohy, nemám ti ako ujsť. A ona, no ale tu to tretie si nečítal. A on, dočiahol som na zvonček. Dnes je to Valentínsko. Som chcela povedať, ale si mi teraz pripomenul, toto sa naozaj stalo, keď ten inzerát. Mala som už teda dávnejšie, a už ju teda ani nemám, takú naozaj dobrú kamarátku, ktorá sa rozviedla, asi nie až z takýchto dôvodov, ale sa rozviedla. A dlho bola sama, tak mi jej bolo ľúto, tak hovorím, ešte tak skús tú zoznámku, veď to nie, ale to je pod moju, ale veď tak skús to do frasa, napíš tam normálne, ale pravdu, hej? Napíš normálne, že koľko máš rokov, koľko vážiš, kde pracuješ. Fotku pošli, reálnu svoju fotku, proste neupravuj sa, aby potom neboli neviem aké šoky. Tak povedala, že teda dobre. A nič, potom ja 3 týždne, mesiac sa neozvala, hovorím, tak čo je. A po vyše mesiaci mi poslala fotografiu muža. Poslala fotografiu muža a potom mi napísala,
tak ti posielam výsledok. Tento sa mi ozval. Nezľakni sa. Proste, ako sa odfotila, také jej prišlo. Ja som to naozaj nechcela, ale už sa nekamarátime odtedy. Čiže asi sa treba prifarbovať a trošku klamať. No, asi nie veľmi, akože, ale trošku áno. Ja keby som tak, ja by som sa určite prifarbila. Ja by som sa aj musela. No Eni, ja sa priznám, ja som ťa na tej zoznámke nespoznal. A čo si sa neozval? No. Mne sa páčiš takáto prirodzená. No. Podľa mňa si nádherná žena. No. Aj Olga. Potom ja ti zaplatím, ako sme sa dohodli. V maskérni ja som bola. Marian bol tiež na zoznámke a odišiel odtiaľ tiež, keď mu tam niekto napísal presne túto vetu, ste nádherná žena.